Každé ráno nás v materskej škole čaká veľa zábavy. Deň začíname v spoločnosti našich kamarátov a hračiek. Radi sa hrávame s legom, skladáme zvieratka, autá, rôzne dopravné prostriedky, staviame cesty, mestá, zoo, modelujeme z plastelíny, varíme v kuchynke, kreslíme a popritom počúvame veselé pesničky. K raňajkám v Meduške máme vždy veľa čerstvej zeleniny. Na pitie si môžeme vybrať čaj, mlieko alebo vodu a pochutíme si aj na pribináčikovi alebo medovej vianočke s kakaom. Naše pani kuchárky nám s radosťou ponúknú aj dupľu a my ich zas radi odmeníme tak, že všetku zeleninu zjeme. Veď dobre vieme, ako sú vitamíny dôležité pre naše zdravie. Naša súkromná materská škola Meduška sídli v Modránke na Dedinskej ulici. Máme 3 triedy, lienky, motýliky a včielky a v nich máme 45 detí. O naše detičky sa starajú pani učiteľky a jedna pani učiteľka sa s nimi hrá po anglicky. V triede lienok sme spoločne stavali ohrádky pre zvieratká v zoo. Najskôr sme si ale stavebný materiál roztriedili podľa farby a rozhodli sme spoločne o tom, ktoré zvieratko bude bývať v červenom, modrom alebo žltom a zelenom domčeku. No a aby neboli zvieratka hladné na tanieriky rovnakej farby ako boli domčeky, sme im pripravili farebnú potravu, ktorá bola tiež rovnakej farby ako domčeky. Zistili sme, že rozoznávanie a triedenie farieb sme zvládli veľmi dobre a za odmenu sme si pocestovali vo vláčiku. Aj v triede motýlikov sa usilovne pracuje každý deň. Dnes sme sa premenili na malých hudobníkov. Syntetizér a detské rytmické a melodické nástroje nás vedia veselo naladiť a my sa tešíme, keď si môžeme spoločne zaspievať. Vieme rytmizovať riekanky a poznáme veľa piesní, pri ktorých si niekedy aj zatancujeme. Sú z nás malí muzikanti. Yes, we do a vieme pomenovať aj farby po anglicky. Červená je red, modrá je blue, žltá je yellow a poznáme ich viac. Spievame si a rozprávame po anglicky každý deň s Kristínkou a vždy pri našej interaktívnej tabuli, ktorá s nami tiež spieva a my riešime na nej rôzne úlohy a hádanky s pomocou čarovného pera. Vieme sa predstaviť, pozdraviť a naozaj radi v angličtine spievame. Veľmi sa nám páčila pieseň o malých opičkách, ktoré skákali po posteli a my sme si zaskákali s nimi. V triede včielok pracujú naši starší kamaráti. Sú naozaj usilovní ako včeličky a dnes sa rozhodli pomôcť Katke a jej rozhádaným farbičkám, pretože na to, aby bol svet krajší a veselší, je potrebná každá farba a aby to dokázali, vyrobili krčením krepového papiera a lepením farebné dáždniky, dúhu a lopty. Všetky obrázky boli farebné a nielen kamarátke Katke sa veľmi páčili, ale aj usilovné včielky boli so svojou prácou veľmi spokojné. Veď aký by bol svet bez farieb? Po každodennej práci si užijeme oddych a relax na dvore alebo prechádzke. Veľmi radi sa hrávame na našom dvore. Ak nám to počasie dovolí, vezmeme kolobežky, kriedy, lopty, naháňame sa, rozprávame. Vždy sa tešíme von na čerstvý vzduch, kde pohybom načerpáme nové sily a veru aj poriadne vyhladneme. Naša materská škola je výnimočná nielen tým, že sa o deti starajú pani učiteľky s profesionálnym prístupom a sú veľmi zlaté a milé, ale aj tým, že v našej vlastnej kuchyni nám pani kuchárky každý deň pripravujú čerstvú stravu. Vybehaní a príjemne unavení sme sa tešili na dobrý obed. Naše pani kuchárky nám každý deň pripravia chutné jedlá a my ich za to odmeníme prázdnymi tanierikmi. V spoločnosti našich kamarátov nám vždy veľmi chutí. Po chutnom obede si poriadne vyumývame zúbky a prezlečieme sa do pyžamka. Kým sa všetci nachystáme na spínkanie, prezeráme si v postieľkách knižky a čakáme na kamarátov. Vypočujeme si rozprávku, ktorú nám prečíta pani učiteľka a pri jemnej relaxačnej hudbe sa nám naozaj sladučko zaspáva a snívajú sa nám krásne sny.